Čo, ideme? Ideš? Ideme my a počkáme ich niekde? No, radšej tak. Idem prvý? Poď. Ja kým sa zapnem. Ja to som nevedel, že to je také flôčko. Možno trošku drsnejšie, ale je to flôčko. Tam hodí nejaký lepší kvalt. Idem na ľahkých. Skôr také útočené. Sem tam z toho, čo si leze, nejaký šutrík. Treba na to asi viac opatrne ísť. Ale akože jeseň vo finále to je proste nádhera. Fakt extrémne krásne. A tie lesíky, tak to je skoro ako u nás doma. Ešte nejaký brutálny rozdiel v podklade to nie je. Až teda na tie pasáže, ktoré sú už pod tých 600 metrov nad morom cca. Tam je to už viac také piesočnaté ako tu. Poď. OK. Počkaj, ja sa musím zapnúť, lebo ja som starý pán. Tak, tu je to pekne sypke. Sucho je tu ako nikdy a hlavne, že potoky tu tečú. Taká prejazdová časť. Čo je? Norčor jazdí? No, už to začína mať poriadne grády. Už to nabral na sklone. Normálne teraz je ten bike tak dobre nastavený, že mám pocit, že stále jazdím na defekte. Tak, dúfam, že je naozaj tak dobre nastavený, že ma neprekvapí fučavé koleso.
niektoré skalky sú tu ako žiletky. Tak to trčia do zeme. Oj! To bolo také. To bolo, no. Dáme. Poď, poď. Hej, hej. Však som tam nastrelil riadneho. Trošku opatrne, lebo to sa človek nechce vytrieskať. V pohode? Trošku je to tu niekedy ostré, že máš takýto chodník, ideš si, nečakáš a zrazu sa ti vynoria nejaké kamenné sady a dostaneš pekne preplesk. Oj! O! Neviem, či nemám defekta. Lebo mi tam cinkol Rafik zo dvakrát. To teda boli. Ja som to ako si pustil. Však. Ja som tam na zadek iné do razy chytal. Ja to budem musieť prifúknuť. Aha, ja mám inak mäkké kolo. No mne to desi fučí, chalani. Dobre, defekt dopravený. Môžeme ísť ďalej. Zase taký nejaký prešlap nás tu trošku pokrúti. No, tie skalky sú ozaj ako žiletky. Jedni tam to koleso pozváralo. Čau. Opa! To bol iný papek. To bolo aj trošku také, že nejaký step-up.
Ale to má taký nejaký pekný flow. A vnútro. To je ako splnený sen. A bola zrovna taká skalka, čo je presne jak žiletka, trčí z boku. A také si treba dávať bacha, no niekedy proste bacha nedáš. Zobere a je to tam. Je to zase také celkom ostré. Radšej opatrne, neviem ešte čo to zadné kolo bude robiť. Trošku sa obávam toho, aby mi nevyplulo ten knot. Jasné. Dobre, Pekné. No. Krátka pauzička. Môžeme pokračovať. Kolo skontrolované. Je to trošku také mäkšie, takže musím ísť na istotku do opatrna a dávať bacha na brutálne šutre, ktoré tu trčia z každej strany. Ako aj teraz som chytil pekne trafik predný. Je to radosť. No, tu už vidno ten iný podklad, ktorý som spomínal. Už sme nižšie. Poď plechovka. Plechovka od piva Plzne. No, toto je čistý piesok. Ty kokos. Aj to tak pekne šmíka. Čakaj, nie som zapnutý. Dobre, už som. No, tak to je docela v pohodičke. Až na to mäkké koleso. To bola tá zakruta, čo? Hej. Ale my sa pekne prestriedame. Ide predo mnou akcimirec.
Tak toto je dobrý extrém. Okrem toho, že nič nevidím, tak to začína byť ešte aj celkom zaujímavé. Tak toto je čistý rock garden. Proste ideš a samý rockec.